Koncern ZKV, prominentný výrobca svetelných a osvetľovacích systémov pre automobilový priemysel, oslávil svoju 10-ročnicu pôsobenia na Slovensku. Pre svojich zamestnancov a ich rodinných príslušníkov zorganizoval stretnutie pod názvom Family Day a pozval všetkých, ktorí sa podieľajú svojou prácou na úspechu spoločnosti, na veľkolepé Áno, ale špeciálne samozrejme dnes budeme oslavovať, ako sme spomínali, ako Peťka spomínala konec koncov, to 10. výročie tu na Slovensku. A vy ste jeho súčasťou, pretože vy tu buď pracujete, alebo ste v úzkom, vzájomnom, rodinnom vzťahu s niekým, kto tu pracuje. Takže vítajte, dnešný deň je venovaný predovšetkým vám. Chceme, aby ste sa tu cítili veľmi príjemne, veľmi pohodovo a práve preto sme sa vás snažili teraz ohlušiť totálne, aby ste už potom nepočuli nedostatky, keby sa náhodou nejaké objavili v priebehu dňa. Myslím, že sa žiadne neobjavia a čaká nás krásny, zaujímavý program. Celé rodiny sa už od rána mohli tešiť z množstva pripravených atrakcií a rodinní príslušníci mohli v rámci prehliadky závodu spoznať prostredie, v ktorom ich mami, otcovia, bratia či sestry pracujú. Koncern pomocou najmodernejších výrobných technológií vyvíja a vyrába svetelné systémy, predovšetkým v prémiovom segmente, pre známych medzinárodných výrobcov automobilov, ako sú Audi, BMW, Daimler, GM Opel, MAN, Porsche, Scania, Truck, Škoda, Volvo či Volkswagen. ZKV pôsobí na viac ako 8 miestach na celom svete. História koncernu siaha do roku 1938 a na Slovensku pôsobí od roku 2006. Zamestnanci závodu so svojimi rodinami mohli už od dopoludnejších hodín navštíviť areál podniku, kde obzvlášť pre ich ratolesti boli nachystané všakovaké atrakcie ako vodný fotbal, trampolíny, nafukovací hrad a mnoho ďalších, kde si deti mohli zašantiť, vyblázniť sa a nadviazať nové kamarátstva.
Aká by to bola zábava, keby na akcii ako Family Day chýbalo divadlo? Pirátska Odysea či divadlo na želanie zobrali do svojej pomyselnej náruče nielen deti, ktoré s nadšením spoločne s hercami prežívali príbehy a zážitky rozprávkových hrdinov, ale aj mnohým dospelým sa podarilo zabudnúť na dospelácké starosti a stať sa tak na chvíľu deťmi. Veľa smiechu a srandy si užili deti a veru aj po niektorí rodičia pri škole hula hop alebo bublinovej a kúzelníckej show a rozžiarené detské tváričky dokazovali, že si to užívali naozaj naplno. Svojich zamestnancov, ich rodiny a priateľov prišlo pozdraviť aj vedenie firmy, ktoré im poďakovalo za ich náročnú prácu a pripomenulo im, že sú to práve oni, ktorí sú pilierom tejto spoločnosti a ich práca a poctivý prístup k nej, ktoré zaručujú úspechy a také výnimočné postavenie na slovenskom a svetovom trhu. Good afternoon, everybody, on this Family Day, on this 10-year anniversary of ZKW. I'm very glad that you are all here today on this nice day with very nice weather. We have a nice program for you today with specialized music, Mr. Push Keiler, then IMT Smile late in the evening, and then we finish off with a firework, which is very, very nice. Thank you for coming. I would like now to give the microphone to the general or the CEO of the company, Mr. Schubert, who would like to speak to you as well. Thank you. Ďakujeme veľmi pekne, thank you very much. I'll just briefly translate what you said, takže naozaj veľmi v skratke iba preložím, čo pán riaditeľ spomínal, tak naozaj veľmi rád, že ste dnes prišli. Máme nádherné počasie, navyše aj úplne úžasný program. Dnes sa oslavuje 10. narodeniny, alebo oslavujú 10. narodeniny, to čaká nás Thomas Puskeiler, ale aj IMT Smile. A samozrejme ešte raz je veľmi rád, že ste prišli a verím, že sa budete veľmi príjemne baviť. Ale teraz odovzdal slovo predsedovi predstavenstva spoločnosti ZKW. So, it's up to you. Thank you very much. Dear colleagues, dear guests of honor,
A very warm welcome from my side. Thank you very much for attending today's anniversary celebration in such large numbers. I'm very pleased to be able to join with you today in celebrating the 10th anniversary of ZKW Slovakia. Takže naozaj taktiež vás vítam veľmi srdečne tu na tomto podujatí. Veľmi rád, že ste sa zúčastnili alebo zúčastňujete v takom hojnom počte a samozrejme aj teší ho, že dnes môže, ako sme už spomínali, osláviť práve to 10. výročie spoločnosti ZKV tu na Slovensku spolu s vami. As we look back at the last 10 years, we see a decade of growth and success that we can all be proud of and which would not have been possible without all of you. ZKW became established in Slovakia in 2006 when we erected this facility in a greenfield site here in Krusovce. ZKW Slovakia had fewer than 100 employees in its first year. Takže uplynulých 10 rokov bolo 10 ročím rastu a úspechu, na ktorý môžete byť všetci samozrejme veľmi hrdí a ktorý by bez vás, ktorí naozaj veľmi tvrdo pracujete, nebol vôbec možný. ZKV Slovensko tu postavila Krušovský závod v roku 2006 na Zelenej Luke a v prvom roku nemala ani 100 zamestnancov. Today, this plant is the second largest in the group and therefore constitutes a very important part of our overall production and development network. Takže prvými výrobkami, ktoré sa tu vyrábali, tak boli malé osvetľovacie lampy, alebo ak chcete telesa, a neskôr nasledovala výroba hlavných reflektorov, ktorá pokračuje prirodzene dodnes. Dnes je Krušovský závod druhým najväčším v rámci komplet celého koncernu a tvorí dôležitú súčasť celej výrobnej a vývojárskej siete. The 10-year anniversary of ZKW provides an excellent opportunity to celebrate. I hope you and your family will join with us in celebrating the company's birthday and that you will enjoy the wonderful activities planned for the occasion. I look forward to your support as we continue down the successful path being pursued by ZKW. 10 rokov spoločnosti ZKV Slovensko je dôstojnou príležitosťou na oslavu. Logicky, preto sme sa tu stretli. Užite si tieto narodeniny a zaujímavý program spolu s nami a so svojou rodinou, čo je veľmi dôležité. Tešíme sa na ďalšie pokračovanie úspešného pôsobenia spoločnosti ZKV, samozrejme s vašou podporou. Thank you all very, very much and enjoy. Takže ešte raz veľmi vrelá vďaka a prajeme príjemnú zábavu. Mr. van der Weijden, Mr. Schubert, thank you very much. Thank you for your kind words. Takže ďakujeme páni za vaše vrúcne slova. Dámy a páni, obrovský potlesk pre riaditeľa práve pobočky tu ZKV v Krušovciach, ale aj CEO, alebo ak chcete najdôležitejšieho človeka v hierarchii ZKV Group. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme. My budeme prirodzene pokračovať.
Deti samozrejme využívali všetky príležitosti pre zábavu, ale ušlo sa aj dospelým. Thomas Puskailer, známy spevák, ktorý sa preslávil v speváckej súťaži, prišiel popriať k 10 narodeninám závodu svojim vystúpením a potešiť svojimi pesničkami hlavne dievčenské srdiečka. I feel so lucky. Oh, you wanna hug me? What price on hug me? Okay, now he was close. Tried to investigate ya. If you're an animal, baby, as in your nature. Just let me liberate ya. You don't need no papers. The man is not your maker, and that's why I'm gonna take it, good girl. I know you want it. I know you want it. I know you want it, you're a good girl. Can't let it get past me. You're far from plastic. Talk about plastic, hate these blurred lines. I know you want it, come on. I know you want it, you're a good girl. Can't let it get past me. You're far from plastic. Talk about plastic. Get down. Get up. Oh, do you like it hurt? Like it hurt? What you don't like work? Come on, show me this movie. Take it down. Baby, can't you breathe? I got it from Jamaica. It always works for me. The girl out to the kingdom. No more pretending. This our beginning. Cause now we're winning. Come on, show me this spolu. Oh, presne tak, teraz ideme do rytmus, áno. I know you want it, can't let it get past me. You're far from plastic. No ahoj, princezna. Ahoj. No a prezradíš mi, že čo tu robíš? Prečo si sem prišla do takejto veľkej fabriky dnes? Lebo som sa tu prišla zabávať. No veď to sem prišli všetci, aby sa sem prišli zabávať. No a s kým si prišla? S tátom. No. A táto? Prečo s tátom? Lebo táta tu robí. No, to som chcel. No a už si aj videla niečo zaujímavé? Čo ťa tak baví na týchto všetkých atrakciách, ktoré tu sú? Áno. Napríklad, prezrať mi nejakú. Malovanie na tvár. Aha, no to vidím. A čo to máš na tváričke namalované? Motýlika. A motýlik to je také nejaké tvoje obľúbené, že si rozhodla, že motýlika budeš mať na tváričke? Áno. A s kým si tu? S ocinom alebo s maminou? Maminou. Maminou. Mamina tu pracuje? Nie, môj brat. Ja, tvoj braček tu pracuje. Aha. No a čo, ako sa ti tu páči zatiaľ? Dobre. Sedel som v aute, akože pohode. Aha. V Insigni. Neviem, ľúbi sa mi to tu celkom, akože celkom. Zostaneš aj večer na koncert, tak? Áno, aj Ohňostroj by som si pozrel. Hrali sme futbal tuto, ten stolný, ten je fajn. Lebo aj vodný futbal sa tu hrá, to si nechcete No, nemáme plavky. No tak super, a jedlo bolo super zatiaľ. Vám sa jedlo najviac ľúbilo na akcii, Zatiaľ jedlo, ako ja som došiel hladný, takže... Pracujem tu. Ste spokojná? Áno, som spokojná. Môžem sa opýtať, že na akej pozícii pracujete? Operátorka vo výrobe, na plastoch. Zabávate sa dobre? Jasné, výborné. Nevyhrali sme síce nič na tombole, ale nevadí. Nevadí. Všetci nemôžu vyhrať a dobre, pekne je to. Pozrieme teraz muziku, popočúvame a potom hlavný program večer, EMT Smile. Vidím, že ste tu s deťurincami, páčilo sa im divadlo? No divadielko ešte len teraz sme prišli, ale boli sme ráno, keď boli Piráti a bolo výborné. Super, tak ste tu od rána už takto celý. Od 4 na 11. No a čo také ste už videli, zažili? No ja sme s deťmi, skakací hrad a nejaké preliesky, no tam čo je vzadu, divadielko. Na tom sme boli pozrieť, teraz naspäť. Okolo detí a boli sme aj na prehliadke ráno. Takže fajn, že takto ako vaša firma robí takéto ako rodinné. Prvý raz ja som krátko vo firme, ale tak zatiaľ super. To ste mi nahodil na smeč, že ste krátko vo firme, lebo som sa chcel spýtať, tak keď ste krátko zatiaľ ako spokojní? Zatiaľ hej. Vyzerá to fajn. Môžem sa opýtať, ak to nie je tajné, na aké ste pozícii?
plánovač logistiky. No a zostávate aj večer na koncert a tak? Asi áno, my sa bavili, že ostaneme, pozrieme, čo to bude, tak... Bude ohňostroj veľký o 10. Tak sa tešíme. Zatiaľ sa mu všetko ľúbi. Bol aj vo firme pozrieť, aj tam sa mu ľúbilo. Na tej prehliadke? Áno. Videl, že kde mamina pracuje? Áno, videl. Všetko. Akurát sme išli po tej hale. Tak páči sa mi, to je to fajn. Pekné počasie, všetko fajn. Šéfovia poslúchajú? Áno. Áno, jasné. Je to dobré, kolektív je dobrý, akože pohodičke. Je tam tichučko, teplúčko, akože žiadny problém. A robiť sa musí všade, takže dúfam, že do dôchodku už vydržím. Organizujú aj vianočné akcie, takže sa mi páči. Esom v rukáve zlatým klincom programu, vyvrcholením oslav 10 narodenín slovenského závodu ZKV bolo nepochybne vystúpenie legendárnej slovenskej skupiny IMT Smile. Pred zaplneným areálom závodu predviedli veľkolepú show so svojimi najväčšími hitmi. Dámy a páni, ja vám prajem nádherný večer a vychutnajte si IMT Smile! Čaute! Na cestách batohov. Ďakujem veľmi pekne.
sám, nechá sa už pred sebou sám. Tak si len strichnem a bude mi lepšie. Aj keby mal súd na noci prešiel, tak si len strichnem a bude mi lepšie. Aj keby mal súd na noci prešiel, tak si len strichnem a bude mi lepšie. Aj keby mal súd na noci prešiel, tak si len strichnem. A bude mi lepšie. Na záver osláv sa organizátori rozlúčili so všetkými zamestnancami a ich rodinami, ktorí navštívili Family Day nádherným ohňostrojom, ktorý pomyselne rozsvietil oblohu a naznačil tak svetlú cestu vpred a ďalšie úspešné 10-ročia, ktoré koncern ZKV a jeho slovenský závod čakajú.